Tancovala ryba s žakom. Výborne. Víno restaurant, odporúčame. Vyšný Orlik, topka jedlo. Pecka. Kde ideme? Do Svidíka, ideme odparkovať autíčko a ideme do skúšovny. Navičko. Dáme si štartovný jeden. Jo? Môže byť? Môže byť. Dobre. Idem na to. Vida trimala, Varočka je služot, sjáma dala. Keď jem rukoval, vidno sem ti sľuboval a na druziem sobi drubolenám. Keď jem rukoval, vidno sem ti sľuboval a na Zľavy ja mu vybavujem v lekárni. Budeme teraz spievať jak Karel Gott. Horúco dnes. Momentálne sme v Stropkove, boli sme sa osviežiť, Patrik si musel dať trošku cukru do tela. Lebo aj chudne, povedal, že už chudne, takže len Bueno si dá na začiatok. No my sme si teraz osviežili trošku pamäť. Rozplodili krv, no a ideme teraz po Tomáška do Olčíkoviec aj smer Michalovce, takže tešíme sa. Serus. Dneska svadbička Michalovce, tešíme sa. S akou kapelom ideš? Dneska reggae. Dneska z reggae hraje. Pozdravujeme chlapcov z reggae. Čo tu máš? Nová mašinka. Heizer. A tu čo máš? Vím. Otvor. Tam je stará mašinka. Parovo, aj beťara, i koňa má. I beťar som parovo, aj beťara, koňa má. Ešte si ja k nemu, hej, frajerku, pohľadám. Ešte si k nemu, hej, frajerku, pohľadám. Kyčina v ladi. Za chvíľočku odpytovanie. Dobrý, budu pamiatal, čau. Držím palce. Zatiaľ to. Ideme na to. Trebalo by sia už oženitý. Dáme vás tak. Vyrovnaj si ich, alebo si ich daj aj ty tak križom. Dilema. Riešime dilemu. No jasne, však to musí byť tip-top. To musí vyzerať, chlapče, to nemám. Zdarak som si včera vyčistil klávesy. Všetko som si vyčistil, displej, všetko krásne vyčistené. Dneska fotíme a na predaj. Hold. 3. Čo hold? Toto tu? Tam, výborne. Čo O3? Tu máš pripravený. Kyči nahodený. Žijo,
materiál z ďalekého sídlika a mene DJ Tomása od Tomáše. Popred našim novomanželom na ich spoločnej ceste životom hlavne veľa zdravia, šťastia, lásky, veľa peňazí, veľa detí, ale to najhlavnejšie, božské požehnanie. A dovolte mi v tejto chvíli, aby som vás pozval do vašeho prvého tanca, tak nech sa páči. Iba s tebou sa lepí, iba s tebou chcem ja žiť, iba s tebou láska navždy, na veky. Iba s tebou sa lepí, iba s tebou chcem ja žiť. Zakala morna máš tú ružičku, že mi stav, že máš aj výročku. Tu máš mi tú ružičku, že mi stav, že máš aj výročku. A ty, červo čarovné dne, záľub se do mne. Ty, červo čarovné dne, záľub se do mne. Ja, chlapec na drobnico, ty bude so mne. Ja, chlapec na drobnico, ty bude so mne. Ja, chlapec na bloky ze silného poľa. Ja, chlapec na bloky ze silného poľa. A co si bude zo mne, frajírečko moja? A co si bude zo mne, frajírečko moja?
Budeme? Pozdravujeme. Čau. A sme tady zas. Spokojný ste zatiaľ? Výborne, na jednotku. Aj my zatiaľ. Mladý? Ako nebo je modré a obloha. Ešte sme tu stali aj od mladého Vyslužku. ale fajn chladené. Máme na cestu. Aspoň bude zdravá. Jasne, že bude. Ideme. Boli spokojní, tak to je základ. To je základ.